3. septembrový týždeň sa v Senici niesol v znamení dobrovoľníctva. Sériu podujatí po celom meste po vlaňajšom úspechu opäť zorganizovalo informačné centrum Europe Direct v Senici. Keďže je Európsky rok aktívneho starnutia a solidarity medzi generáciami, tak sme sa rozhodli, že dáme aktuálny podtitul Medzigeneračný týždeň a heslo tohto celého týždňa je Seniori juniorom a juniori seniorom. Takže je to venované aj pre staršiu generáciu, aj pre mladšiu a navzájom si pomáhajú. Seniorom zo zariadenia sociálnych služieb v Senici pripravili dobrovoľníci športové popoludnie. Jednotlivé disciplíny prispôsobili veku a zdravotnému stavu klientov, ale v tomto prípade nešlo o výkony. My sme chceli vlastne pomôcť starším ľuďom aj deťom a keďže v rámci tohto týždňa je to možné, tak sme sa vlastne zapojili. Toto je pomerne vďačná práca, keď si všimnete, máme tu v podstate seniorov, ktorí sa príliš často nedostanú do kontaktu s mladými ľuďmi, povedzme si úprimne, a sú šťastní z nejakého milého slova. A nich to teší a pre nich to je taká maličká radosť, taká maličkosť. Tak keď môžeme, radi pomôžeme. Viac odľahčenou aktivitou bol medzigeneračný futbalový zápas. Mladé talenty FK Senica proti starým pánom a rodičom. A obidva týmy prišli podporiť i futbalisti Ačka. Zápas medzi generáciami, ktorý sa kvôli nepriaznivému počasiu hral v nafukovacej hale, skončil remízou 5-5. V penaltovom rozstrele mali viac šťastia rodičia. Väčšina aktivít Senického týždňa dobrovoľníctva bola nových. Jednou z výnimiek bolo obsluhovanie klientov v domove dôchodcov. Táto aktivita sa seniorom tak zapáčila, že sa na strednej odbornej škole rozhodli pomáhať pri obsluhovaní nielen jeden ďalší týždeň, ale po celý rok. Podnet vyšiel z našej školy od pána riaditeľa, od pána zástupcu, aby žiaci spríjemnili a skvalitnili služby obyvateľom domova sociálnych služieb. Žiaci podávajú raňajky, obedy. Je to prínos pre žiakov už len pri tým podávaní raňajok, pretože v Senici nie je taká možnosť, že by bolo také veľké množstvo podávania raňajok v rôznych strediskách spoločného stravovania. Takže je to veľký prínos pre žiakov. V tomto prípade sa do bodky naplnilo motto celého týždňa. Seniori juniorom, juniori seniorom. Strašne sa mi to páči. Normálne mi to celkom aj vyhovuje, že tuto môžeme praxovať a obsluhovať týchto starých ľudí. Akí sú klienti? Sú príjemní, ale nájdú sa aj takí, ktorí trošku držkujú na niečo, ale inak v poriadku, v pohode. A podľa teba sú radi, že tu chodíte na prax? No myslím si, že určite áno. Senický týždeň dobrovoľníctva vyvrcholil na námestí Oslobodenia, kde sa tancovala Zumba Gold. Väčšinou sa do nej zapojili študenti dobrovoľníci, ale núdzu nemali ani od divákov. Potvrdilo sa, že množstvo lavičiek na zrekonštruovanom námestí nie je zbytočných, rovnako ako nezištná pomoc starším. My sa len tešíme, že máme v meste takéto organizácie, takýchto partnerov, ktorí sú otvorení dobrým veciam a dobrovoľníctvu. Dúfam, že sa táto tradícia v našom meste zachová a bude teda to pokračovať aj naďalej.